stojí vysoká divá polana, mať stará ohromných stín. Podľa dedina, detstvo volaná, mať buľná vysokých synov. Či ty šarvancov, detví odhrutných, polana na tých prstiach mohutných nenosí a nenája, alebo to na tie výšiny nehľadí dcera tejto rodiny, má porodu ako by detva obrovne nemá. Mať zrodila policina, trávovú plastu porotvila a z buka na buku pripila. Prvý raz čuhaj oči otvorí, čo vidí. Výcok polany a opasy nezvratných skál. A pustí zraky prvé z doliny, čo vidí. Hory, zázračné stíly a prekrásne slovenské žia. Mať ne? Šum lístia, storočný budík. Aké piesne chlapka priveká, vietor duje horou hrubou. A pekná piesna šumnej materi, mladošku dušu len krásou mierí, a celkom preto potom ho rád počúva, i keď polano východ predúva, aj mladuši slovenské stred. Nad horou letí sokol, na vysokých hráča on letí, hneď na vysoké sadáci hráči a hneď v oblakoch